Je tu prvý diel novej série menom Ruština s Yetim. Budem využívať stránku Duolingo. Budem sa učiť v podstate po turecky, ale budem sa tváriť, že sa učím po rusky. Čiže budem mať kurz Ruština pre ľudí hovoriacich po turecky. Tento kurz má 378 tisíc aktívnych žiakov. Ruština je piatý najviac rozšírený jazyk na svete. Hovorí ním vyše 285 miliónov ľudí. Je to najrozšírenejší slovanský jazyk na svete. Naučíme sa tu celkom novú abecedu a tie vedomosti, ktoré získate, využijete v obchode, cestovaní iba na zábavu. Otvorí sa vám aj svet ruskej literatúry. Keď ukončíte 5 jednotiek na Duolingu, tak budete mať podobné schopnosti čítania a počúvania ako študenti na univerzite, ktorí ukončia 4 semestre, a keď prejdete 7 jednotiek, tak budete na tom ako študenti univerzity po 5 semestroch. Tu máme ešte prispievateľov. No a tým končím úvodnú lekciu Ruština s Yetim, Ruština na Duolingo.